Ak máte príjem zo zahraničia, daňový bonus na dieťa si môžete uplatniť len v prípade, že minimálne 90% celkových zdaniteľných príjmov bude pochádzať zo Slovenska. Okrem toho platí, že daňový bonus si nemôžete uplatňovať mesačne, ako to bolo v roku 2024. Čiže ak pracujete na Slovensku, ale okrem toho máte ešte príjem napríklad z prenajmu nehnuteľnosti v Rakúsku, bonus si uplatníte až po skončení zdaňovacieho obdobia, teda v daňovom priznaní, ktoré podáte v roku 2026. Ale je to len v prípade, že splníte podmienku 90% príjmov zo Slovenska. Ďalšou novinkou je krátenie daňového bonusu na dieťa. Princíp krátenia spočíva v tom, že čím vyšší príjem máte, tým nižší bonus dostanete. Krátenie začína pri hrubej mzde vyššej ako 2477 eur. Čiže ak neprekročíte túto hranicu príjmu, máte nárok na bonus vo výške 100 eur na dieťa do 15 rokov a 50 eur na dieťa od 15 do 18 rokov. Ak ale prekročíte túto hranicu a vaša hrubá mesačná mzda je napríklad vo výške 2500 eur, bonus sa vám kráti o 2 eurá. Ak máte ale hrubú mesačnú mzdu 3000 eur, tu sa vám už bonus kráti o viac než 40 eur. Kompletné informácie o daňovom bonuse na dieťa nájdete v našom článku na blogu.